To nie je nejaká Božia ješitnosť toto. Ľudia drahí, kto z vás je šťastný, keď napríklad niekomu závidí? Môžete zvinúť ruku, že ja som šťastný, keď závidím. Alebo ja som šťastný, keď sa hnevám. Alebo som šťastný, keď som v neodpustení. Myslím, že nikto tu taký nie je. Nikto sa tu taký nenájde. A viete, celé je to o tom, že nebo je miesto dokonalej radosti. A my našťastie nemôžeme prepašovať do neba ani milimeter hriechu. Ale to je na druhej strane, keď si to tak uvedomíme, tak aspoň ja teda poznám svoje srdce a myslím, že každý na tomto mieste. Keď si uvedomíme, že bez absolútnej svetosti nemôžeme vstúpiť do neba, tak sa to môže zdať naozaj desivé pre nás. Dokonca aj apoštoli, ktorí sa rozprávali s Ježišom Kristom o nebi, o tom, kto tam vstúpi a nevstúpi, tak sa s takou hrôzou spýtali otázku, že kto potom môže byť spasený, keď im to dokapčalo, že to nie je len tak, že tam nemôžu prísť takí polosvetí, ale absolútne svätí, keď im to doplo, tak sa s hrôzou spýtali, kto potom môže byť spasený. Ale ako som povedal, Božia vôľa je, aby sme boli zachránení, aby sme mali večný život. A preto Boh sa sám stal človekom v Ježišovi Kristovi. A on na seba zobral ľudský hriech. On sa stotožnil s človekom. Boh sa stal človekom v Kristovi. Úplne sa stotožnil s nami, s človekom. Ale nestotožnil sa len s človekom ako takým. On sa stotožnil dokonca s každým hriešnikom. On na seba zobral hriech každého jedného z nás. On sa postavil do tej pozície hriešnika. A preto ho vidíme ako ukrižovaného, pretože následok hriechu je smrť, je kliatba, je prekliatie, je temnota. Viete, hriech je otočiť sa Bohu chrbtom, odísť od Boha preč. A keď odídeš ja dávam taký príklad stále ľuďom, že keď odídeš od svetla, tak sa ocitáš automaticky kde? Ocitáš sa v tme. A keď sme opustili zdroj života, tak sme sa ocitli vo smrti a v prekliatí a v ťažkostiach. A Kristus, keď na seba zobral hriech sveta, tak sa postavil do tej pozície hriešníka so všetkými následkami. On na sebe niesol, Božie slovo hovorí, že sa stal prekliatím pre nás. On na seba zobral temnotu celého sveta. A to vypôsobilo bolesť, ktorú si ani nedokážeme predstaviť. Viete, častokrát, keď hovoríme o ukrižovaní Ježiša Krista, tak si predstavíme tú fyzickú bolesť, klince v jeho rukách a nohách. Ale toto je len nepatrný zlomok toho, čo on prežíval na kríži. To, čo sa tam dialo, bolo to, že jeho srdce bolo prebodnuté ostňom smrti. Vlastne ťažoba a úzkosť a bolesť všetkých ľudí, všetkých čias spočívala na ňom. To vypôsobilo bolesť, ktorá je nepredstaviteľná. A zároveň, on to trpel ako človek, ale zároveň bol Boh. Zároveň kedykoľvek mohol zostúpiť z kríža. Zároveň kedykoľvek mohol povedať dosť. Ale on to neurobil. A jediný dôvod, prečo to neurobil, on sám hovorí skrze svojho proroka, je ten. On sám hovorí, neboj sa, ja ťa vykúpim, pretože si drahý mojim očiam, vzácny, ja ťa milujem. Toto je ten jediný dôvod, prečo Kristus zostal na kríži až do konca. Pretože ťa takto miluje, pretože si pre ňo takto vzácny, pretože si pre ňo takto drahocenný. Viete, on z tej pozícii hriešníka. Hriech je, ako by tak povedať Bohu nie. On na kríži, keď visel, z tej pozícii hriešníka so všetkými následkami hriechu, tak on z tohto kríža zvolal svoje dokonalé áno Bohu. Keď povedal, Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Tým bola zlomená moc hriechu. Ale Kristus tiež zlomil moc smrti. Viete, Kristus 3. dňa slávne vstal z mŕtvych. Apoštol Peter na Turice, keď kázal svoje posolstvo, tak povedal, že Ježiša Boh skriesil a my všetci sme svedkami toho. A ja tu nestojím ako teoretik, ja tu stojím ako svedok toho. Pred 12 rokmi som bol narkoman. Pred 12 rokmi som bol človek, ktorý bol troska. Pretože moja závislosť bola F19, to znamená závislosť na viacerých psychotropných a omamných látkach. Od heroínu, LSD, pervitínu, nebolo jedno, čím sa odpálim. Ale bol som na dne a nedokázal som si pomôcť. Nedokázali mi pomôcť lekári, bol som na 3 liečeniach. Bol som v stave, keď som sa pokúsil o samovraždu. Mal som za sebou súd kvôli drogám. Dostal som podmienečný trest, bol som súdne trestaný. A bol som troska, chcel som zomrieť. Ale jedného dňa som bol pozvaný na také modlitebné stretnutie, kde sa hovorilo o Ježišovi Kristovi. A keď som tam vošiel, pocítil som, že Boh je na tom mieste prítomný. A potom, kto chcel, tak tam bola taká výzva, že kto chce, tak môže prijať modlitbu. A keď sa začali modliť za mňa, tak som pocítil toho, že osoba Ježiša Krista stojí predo mnou. Ale nie ako zjavenie, nie ako halucinácia.
Nie niečo, čo človek vidí fyzicky. Ale v tej chvíli som vedel, že viem, že stojím pred Ježišom Kristom, že stojím pred živým Bohom. A ja som sa zrazu videl v tej plnej pravde toho, že som bezmocný hriešnik, že si neviem sám pomôcť, že sa neviem sám polepšiť, že sa neviem sám vyslobodiť. Ale zároveň som vnímal, že napriek tomu, že som troska, že napriek tomu Boh ma miluje, že Kristus ma miluje. A to bolo tak mocné, že keď som chcel byť frajer a som to chcel rozdýchať, tak mi začali tieto slzy a padol som tam z zemi a vtedy som vydal svoj život Ježišovi Kristovi. Jednoducho som mu povedal, aby zobral môj život do svojich rúk, aby ma premenil. A on to urobil. Viete, psychiatri a psychológovia hovoria o tom, že človek, ktorý je závislý na drogách, že tá psychická závislosť trvá až do smrti. A to je pravda. Ale tú cenu, ktorou je smrť, Ježiš Kristus naozaj zaplatil na kríži za každého jedného z nás. Ja som nepoznal Bibliu, ale v Biblii je napísané, že s Kristom môžeme byť pochovaní v smrť, že s Kristom môžeme zomrieť. A tak ako Kristus bol reálne skriesený z mŕtvych, aj my môžeme povstať k novému životu. A toto som zažil. Zvyknem hovoriť, že 10.10. roku 1998 zomrel narkoman Peter Lipták a dobre mu tak. A 10.10. roku 98, sláva Bohu, sa znovu zrodil milosťou Božou nový Peter Lipták, ktorý žije pre Ježiša Krista. A takto žijem pre Ježiša 12. rok. A nevymenil by som ani len sekundu z toho starého života za tento život, ktorý žijem teraz. Pretože iba Kristus dokáže dať plný život, život v plnosti. My sa niekedy bojíme sa mu odovzdať. Sme takí blázni ľudia. On dáva naozaj si život, on sám je život a vzkriesenie. A ja vás chcem teraz pozvať k tomu, aby ste urobili toto rozhodnutie pre Krista. Chcem vás upozorniť. Prosím, počúvajte, toto teraz nie je kultúrny program. Toto je vážne rozhodnutie. Toto je otázka života a smrti. Otázka tvojej večnosti. Toto nie je kultúrny program. Ja sa budem modliť teraz jednu modlitbu. Modlitbu, v ktorej môžeš odovzdať Kristový život. Jedná sa o celú tvoju večnosť. Toto je vážne. Ak chceš, tak poď opakovať po mne. Môžete možno skloniť hlavy a zavrieť oči. Ak máte na to odvahu.